Dobrý deň, sme radi, že aj dnes sledujete noviny o 12. Je tu so mnou aj Ivo a ten má opäť hostia, samozrejme. Samozrejme, a dnes zistíme, koľko ľudí miluje Slovensko. A ak nie, tak zistíme aspoň to, koľko ľudí pripravuje reláciu Milujem Slovensko. Som zvedavá, či viac ako noviny o 12. V každom prípade poďme sa teraz pozrieť na hlavné spravodajské udalosti. Výbuchy bankomatov sú už na dennom poriadku. Tentoraz si to odniesli pobočky bank v Nitre. Páchatelia sú na úteku. Lavina v Tatrách si vyžiadala 2 ľudské životy. Obeťami sú lyžiari z Poľska a záchranári varujú pred ďalšími zosúmi snehu. Real Madrid postúpil do 8 finále Ligy majstrov. Benfica Lisabon však bielemu baletu nič nedarovala. Ďalšie vyhodené bankomaty do vzduchu. Tentoraz v Nitre a zlodeji odpálili rovno 2. Z miesta následne ušli, pravdepodobne aj s peniazmi. Viac informácií zisťovala Diana Pavlisová.